Skvelá prihrávka Tatara Pánikovi na strelu z prvej. Ešte jedna. Pánik hľadá pred bránkou ďalších hráčov Slovenska. Tatar vybojoval starosta. Frýhauf. Prihrávka za bránku. Podkonický dáva 5. gól. Minúta 55 sekúnd pred koncom. Andrej Podkonický po vynikajúcej súhre mladíkov v našom drese, po ktorej prišla prihrávka a Podkonického rozvaha pri zakončení. Tu je Frýhauf, ktorý prihral Podkonickému za bránku a cez brankára s jasným úmyslom išiel Podkonický do toho zakončenia. Úplne jednoznačne nahodil to na brankára, presne vedel, čo chce urobiť.